Ahojte, som Jenny. Mám leukémiu a som v nemocnici. Ale viete, čo ma štve najviac? Nudím sa tu. Kto by povedal, že sa budem nudiť, keď mám Wi-Fi v cene pobytu? Izba nevyzerá zle. Pôsobí trochu neutulne. A Bozňákovi nový je oveľa menej akčný, ako som si predstavovala. Väčšinou budem v horizontálnej polohe. Oliver, prosím ťa, môžeš sa vrátiť na izbu? Som uprostred hry, nemôžem prehrať. Celý tým na nás spolieha. Musím ti zmerať tlak. O, je dobre? Stále tá istá diskusia. Tak, o pohoďku, poď sa to za lenkou, dotýkla infúzka. Netvár sa, že vieš viac ako ja. Som tu o pol hodinu a spravím to aj násilí. Takže Oliver, podľa hlasu v mojom veku, aspoň už mutoval. Zo všetkých miest na svete stretnem chalana s pekným hlasom práve tu a teraz, keď vyzerám najhoršie.